Chceš tam naozaj toto celé meso? Odgulajú sa dneska určite od stola. Kapusnica, ja ti musím povedať, že je vynikajúca. Nechápem, jak to, že jedno meso šťavnaté, druhé suché. Tie zemiaky boli fakt, že úplne z inej galaxie. Bordel na tanieri, jedno cez druhé. Ja milujem, keď ma ohovárajú. Bez servítky, nové časti. Dnes o 17.50 na Jojke.